Plážové kúpalisko navštívil rekordný počet návštevníkov. Po prvýkrát v histórii mesta Žena dronom sa počas letnej sezóny otvorilo plážové kúpalisko aj krytá plávare zároveň. Zatiaľ, čo novo zrekonštruovanú krytu plaváreň prevádzku celoročne technické služby mesta, kúpalisko počas leta prevzal do nájmu súkromný podnikateľ Boris Murin so svojou firmou BM Group SK z Hlinika nad Hronom. Počas sezóny, ktorá sa začala 1. júna a trvala do 31. augusta, sa kúpalisko tešilo rekordnému záujmu návštevníkov, aj keď úvodné týždne poznačilo prevažne nepriaznivé daždivé počasie. Žiarské kúpalisko za dva mesiace plnej prevádzky navštívil rekordný počet návštevníkov až 35 300, čo je podľa Murina najviac v doterajšej histórii kúpaliska. Určite závažili aj akcie, ktoré prevádzkovateľ robil, či už to bolo večerné kúpanie, vodný aerobik, či kúpanie s hudbou, kde DJ hral ľuďom na želanie. Plážové kúpalisko počas leta navštívili nielen ľudia z okolia, ale aj z Levíc, z Nitry, z Bratislavy, dokonca až z Košic a z Kečmarku. Brány kúpaliska sa zatvorili v nedelu 1. septembra večer. Prevádzkovateľ by chcel do nájmu kúpalisko aj na budúci rok, všetko však podľa Múrina závisí od toho, ako sa s vedením mesta dohodnú. Informáciu poskytol mestským novinám.